Ja som z toho nadšená. Keď mi niekto predtým povedal, že ide o tanec pri tyči, myslela som, že je to niečo... Niečo vulgárne, že? Áno. Pritom je to veľmi pekný, slušný šport. A také plážové volejbalistky, tie sú presne takto isto málo oblečené, nie? Všakže, no. A ešte sa človek pritom aj poriadne zápotí. Možno sa to nezdá, ale je to riadna mačka. Ale zdá, veď ja to vidím. Ja som vás očami všetky tlačila hore. Ja budem mať zajtra svalovicu na očnom nerve. Inak áno, môžem potvrdiť, že je to veľmi náročný, ale krásny šport. Áno, aj vyzeráte všetky pritom krásne. Aj keď ste tu niektoré prvýkrát? Niektoré prvýkrát, niektoré už sú tu viackrát. Ale všetky ste úžasné, krásne, fotogenické. No, takmer všetky. Lebo nie všetky sme stavané na tento šport, že? Hovoríte o sebe? Nie, tak tu o niektorých. O ktorých, aby sa človek bál, že to tá tyč nevydrží a padne nám na hlavu. Ale no, tak každá sme nejaká. Svetá pravda. A niektoré sú také, že by radšej mali doma sedieť a krájať šalátik. No kým neschudnú. A nie sa tu pretrčať pred ostatnými, veď je to neestetické. No a potom sú aj také, ktoré by si vôbec nemali otvárať svoje ústa. Pretože nimi ubližujú ostatným. Hlúpe, neempatické kravy, čo sa tvária ako, že oni chcú len dobre. Ale pritom ostatným podkopávajú sebavedomie. A teraz tá zaujímavá časť, prečo to robia? Pretože oni sami majú to sebavedomie úplne na dne a cítia sa ako totálne nuly. To hovoríte o mne? Áno. Áno, aj o vás, pani Krekaňová. Viete, čo treba s takými ľuďmi spraviť? Treba ich navždy vymazať zo svojich životov a nedovoliť im, aby vás zničili. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva všetko. Čo nezáleží, jedine.